Kvalková a budeme sa spolu stretávať na lekciách Matejovky. Hneď úvodné videjko venujeme stišeniu našej mysle a pripraveniu celého tela na cvičenie zohriatie, pripravenie dýchu. A práve toto videjko by ste si mali pred každou jogou pustiť a trošičku si tú mysel pripraviť, zaujímať na celý okolitý svet, tak ako to spravíme teraz spoločne. Môžete si sadnúť do ľubovoľného jogového sedu. Dôležité je, aby ste mali napriamený chrbátik a aby malo brúško priestor na dýchanie, aby sme mohli kľudne aj úplne vypučiť. Ja odporúčam napríklad tento pohodlný jogový set v preklade, čiže sukhasana. Môžete si spojiť palec a ukazovák, čo vlastne prepája v našom tele mysel s telom. Položiť si chrbtný dlaň na kolena. Zatvoriť na chvíľočku oči a precítiť v tejto pozícii vlastné telo, vlastnú mysel. Ako sa teraz mám? Spýtam sa sama seba. Ako sa má moja mysel? Či je kľudná, pokojná? Alebo ešte riešim nejaké veci iné ako cvičenie? Aké mám pocity, ako mám náladu? A aké, koľko energie má moje telo, ako sa má? Či je plné sily, alebo naopak práve dnešnou jogou chcem tú silu a energiu získať. Budem si všímať svoje pocity, svoju náladu, celú lekciu jogy. Budeme budovať svoju všímavosť, preciťovať každý pohyb, natiahnutie, uvoľnenie i prácu svalov. Mysel sa pokúsime mať celý čas v prítomnom okamžiku. A práve na to máme jeden úžasný nástroj, náš dých. Takže aj teraz skúsme mysel zamerať na náš dých. Sledujme nádych a výdych. Zatiaľ ho nemeňme, len si opäť uvedomme, či je rýchly, pomalý, plitky alebo hlboký. Po pridýchaní si precítim aj dotyky so zemou. Cítim obidve sedacie kosti pevne v podložke, môžem sa otláčať do výšky. Za temenom hlavy a naťahovať krásne chrbticu, tie stavce ako korálky do výšky. A s výdychom precítim váhu svojho tela, precítim aj jemnejšie dotyky, dlane na kolenách, oblečenie. Započúvam sa do zvukov, ktoré patria k tomuto momentu, tu a teraz. S hlbokým nádychom precítim vôňu, teplotu vzduchu. Aj chuť v ústach. A aj to, čo vidím cez privreté viečka. Cez súhrutu týchto vnemov si uvedomím prítomný okamžik, jeho neopakovateľnosť a jedinečnosť a budem si to pripomínať celú lekciu jogy. Dých začneme pomaličky meniť z niečoho, čo bolo automatické, na tých, ktorý plne ovládame našu myslou. Skúsme ho teda ešte prehlbiť, precítiť, ako sa v nás otvára s nádychom priestor a naplniť ho láskou, zdravým pohodou. S výdychom precítiť váhu svojho tela a cítiť, ako z nás odchádza napätie či stres. Môžeme otvoriť oči, pravú ruku si dať na brúško a ľavú na hrudník. Vyskúšame si dýchové cvičenie plný jogový dých, Virga Pranayama, ktorý je tiež dobré si dať vždy pred cvičením, aby sa nám zlepšila kapacita plúc, aby sme mali aj ten dých pripravený na cvičenie. Dajme si hlboký nádych len do pravej ruky, bude sa to brúško vypučí a s výdychom ho vtiahnem. Zaktivujem centrum tela, zostane brúško vtiahnuté, vtiahnuté pánové. Poď ešte raz len do pravej ruky nádych. Napom priestor, cítiš, ako majú priestor tie orgány brúšne dutine a s výdychom silno vtiahnem brúško, vtiahnuté.
stiahnem si pánové dno a ostane celý telo stiahnutý. Ďalšie vyťahám do ľavej ruky, otváram ruky do strán aj do bokov a s výdychom cítim, ako sa zmenšuje hrudný kôž, zmenšuje sa rebra. S nádychom dodám opäť priestor do hrudníka, cítim, ako sa otvára do všetkých strán, môžem precítiť taký pokoj, lásku a s výdychom opäť cítim, ako sa aj hrudník trošku zmenšuje. Tretí dých, skús len potiahnuť do ramien, nadvihnúť ich trošku do výšky, podkľúčne kosti sa dá ešte nadýchnuť a s výdychom ich uložíme dozadu do letné ramienka. Ešte raz aspoň rozcvičíme už trošku ramena do výšky, nadýchni sa do pliec a s výdychom uvoľníš plecia a ramena. Prepojme tieto tri dýchy, začneme brúšiť nádych, potom hrudný dých a potiahni ten dých zase až do ramien, pod kľúčnej kosti chvíľočku zadrž a s výdychom uvoľni plecia, ramena, hrudník sa zmenší, brúško sa vťahuje, aktivujem centrum tela, zatiahnem si jemne na pánové dno. Poď ešte raz, zase chvíľku zadrž, dýrka pranaja, bruchonádych, hrudník, plúcne hroty, aj keď si myslím, že už to nejde viac na dýchnuť, zadrž. Uvoľni hrubný brúško, vťahni ho, podsaď pánové dno, aktivuj centrum tela. Výborný, verím, že aj naša mysel, aj náš dých je pripravený na cvičenie, ideme sa trošku zohriať, ale ešte predtým s nádychom vytiahneme ruky hore. S výdychom pozdravíme najprv sami seba, svoju mysel, aj svoje emócie a telo. Uvedomíme si, svoje telo v tejto pozícii, tu, na tomto mieste, v tomto momente. Svetlo, tú živočišnosť, ľudskosť v sebe. A vzájomne sa pozdravíme, pozdravujem na vás. Svetlo vo mne, zdraví vo vás. Zmeníme namaskar mudru na padma mudru, čiže mudru lotosového kvetu, ktorá je aj symbol jogy. A s nádychom, ako by v nás vyrástol ten lotos, a krása ten nádher. A s výdychom potiahneme len ruky na kolena. Teraz ich použijeme na to, aby sme zatlačili do kolien. S nádychom potiahneme hrudník vpred. S výdychom vyhrníme chrbát, pozrieme na vlastné brúško, uvoľníme stavce, zakulatíme. Poď ešte raz nádych dopredu, prehni mierne chrbát a s výdychom vyhrb chrbátik, pozri na vlastné brúško. Pridáme ruky s nádychom. Otvoríme, natiahneme prsné svaly, s výdychom objímame sa na seba, natiahneme chrbát do bedra. Ešte raz nádychom otváraš, ako by si objala celý svet a ten svet ti to vráti dobrom a objímeš tú najúžasnejšiu bytosť na tejto planete. Potom ruky ostanú vytiahnuté do strany, ramena si dáme dole trošku o duši, aj bradu trošku zatiahneme dozadu, aby krčná chrbtica bola neutrálna. Trošku povytáčame dlane, ale zase všímam si každý detail toho pohybu. Odkiaľ to už ťahám, od ramien až do končeka prstov. Túto všímavosť si zachovám počas každej lekcie ruky. No jo. Výborné ruky. Ostávam ešte jeden nádych. S výdychom s rovnou chrbticou. Koľko sa ti dá s rovnou? Ramena sú krušia. Ťahám sa dopredu. Nádych v pozícii. S výdychom rotácia pozri za pravou rukou. S nádychom vráť a rotácia za ľavou. Vrátim, nádych a s výdychom obidve ruky potiahnem dozadu. Ak dočiahnem, môžem prepliesť prsty a dopnúť trošku lakte. S nádychom opäť vpred a s výdychom len uvoľním sa do podložky. Uvoľním ešte všetok stres, výdečiatky z hlavy, cez ramena, plecia. Nie je dôležité, ako hlboko ideš. Je to na tvojej flexibilite, ale aby si sa uvoľnil dvoma. Pomaličky preručkujeme len do pravej strany, s tým, že sedacie kosti sú stále v podložke aj ten ľavý. A uvoľnime dole. S nádychom len vytiahnem ľavú ruku, pozriem sa krásne za ňou. S výdychom potiahnem ruku na kríž a pozriem sa z ramena.
jemnúčko preručkujem, cítim, čo sa deje s mojou chrbticou, ako sa krásne uvoľní a natiahne teraz práve pravá línia chrbtica. S nádychom zdvihnem pravú ruku, pozriem za ňou. S výdychom ho dám na kríž, že otváram rameno, ťahám ho od hlavy. Opäť nádych hore a výdych dole. Zmeníme ten kružok na veľký kruh. Ruku dáme až za seba a otvoríme s nádychom. Výdych veľký kružok, môžem si aj predstaviť, že ten kruh ma chráni pred vonkajšími vplyvmi, pred rušením počas jóga, pred negatívnymi myšlienkami. Môžete aj vytlačiť pánvu, ak ste natoľko pokročili. Ak vám to ešte takto v úvode nepríjemné, stačí otvoriť hrudník, pánva nepomáha. Poďme ešte jeden veľký kruh, každý milimetrik sa počíta, vytiahnem hore a poď ešte jeden. Výborné, vytiahnem hore. Super. Ostávam, ruky nechám za seba, za sebou prstami smerom dopredu. Zatlačím do dlani, potlačím trošku pánu a zase si zopakujeme ten dirga pranaya, plný alebo výdych. Brúško, hrudník, plúcne roky, vytiahni sa do výšky. A s výdychom opäť sadkáme, naprieme chrbáti, vyspieme len pravú nohu. S nádychom otlačím sa od sedacích kostí do výšky a s hlbokým predklonom sa potiahnem k pravej nohe. Zase, keď nedočiahnem až na chodidlo, môžem používať pásik či úterák na vytiahnutie, alebo sa priťahujem len rukou. Potom s plnou všímavosťou tú nohu pohľadím, precítim detaily tohto typu, položím na ruku vedľa ľavého stehna, s nádychom vytlačím pánvu, otvorím ruky smerom po podlahe, natiahnem chrbát aj brušné svalstvo. Vrátime. Ľavú ruku ako pánku položím na stehienko, zatlačím a vyrotujem do pravej strany. Ostaneš krásne v rotácii a len hlava dopredu a dozadu, aby sa ešte uvoľnila prípadná tenzia v krčnej chrbtici. Twisty krásne štartujú môj metabolizmus, potom pravú ruku zo zadu ťahám diagonálne pravej nohe. A ešte krásne poťahujem. Vrátim hore. Preložím členok cez stehienko, len na chvíľočku rozpohybujem bedro, tiež budem potrebovať na všetkých lekciách jogy. Dáme dlane do podložky a s nádychom prejdem do pozície stola, ale v tejto variácii, že tú nohu nechám preložiť, otlačam sa, pozerám hore, cítim silu svojich páží, silu chrbtice, vrátim zadoček medzi dlane, ale keď zvládam, skúsim ho chvíľku nechať vo vzduchu, aktivujem brušné svalstvo. A kedykoľvek zase položím. Vymeníme nohy, pokrčíme pravú ruku, smerujeme k vnútornému stehnu, hlboký nádych do výšky. A s výdychom hlboký predklon, tentokrát k ľavej nohe. Uvoľníš krásne, vtiahnuté brucho ti dovolí zvyšie. Potom jemne pohľadím tú nohu. Zase si všímam každý detail. Práva ruka vedľa mňa, vedľa stehna. Vytlačím pánvu, otvorím srdiečku svojom bohe, natiahnem sa do výšky. A s výdychom vrátim. Pravú ruku ako pánku za ľavé stehno, ľavá ruka za mňa a cíť tú rotáciu, to žmýkanie už od krížov, od kostrče až po krčnú hrbticu. Potom ten krk uvoľníš pohľadom vpred, pohľadom vzad, ešte raz. Super. A za ruku ľavú ťahám diagonálne pravému kolenu a ešte precítim natiahnutie ľavé linie tela. Pomaly vrátim na priamy chrbát, pravú nohu preložím, členok cez stehienko. Zapevňujem jednúčko do toho bedra, rozpohybujem sebe emócie, dlane do podložky a vytlačím ešte pozíciu stola na opačnú stranu, aktivujem chrbtové svaly, brúško, kore, krk a zase vrátim zadok až medzi dlane. Chvíľočku, keď sa dá, podržím. A zase položím. Ešte spoločný nádych hore, s výdychom k obidvom nožkám uvoľniť a môžem trošku pohybať chodidlami, aby sa mi dobre cvičilo, aj potom stojí. Dobre. Srdce postav s výrovou. Pety potiahnem až k pánvi.
na dnešné cvičenie ukončíme v mobilom sede, kde ešte trošku podláme bedra. A ja sa na vás teším v našich ďalších lekciách.